Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Ahojte, moje meno je Jan Pavlík, ale prezývajú ma Jondo, všetci ma tak poznajú. Za mnou je toto moje auto Nissan 350Z v úprave Rocket Bunny. Je to klasické kúpečko, 3,5 motor, 280 koní, manuál a zadný náhon. Toto auto bolo a je stále moje vysnívané auto. Kúpil som ho v roku 2012 a dosť ťažko sa to podarilo, nakoľko mesiac som sledoval autobazáry na internete a tých aut bolo strašne málo. Ale zadarilo sa, boli aj peniažky, aj auto sa našlo, tak sa to kúpilo v Bratislave. Je to po druhom majiteľovi, myslím, že to je dokonca dovoz z Nemecka. Chcel som auto v komplet sériovom stave, neupravené. Ja kvázi vždy som upravoval tie svoje autá, ktoré som mal. Predtým som mal 206 cc tiež upravenú, potom som si kúpil jednu Toyotu, tá už bola upravená, tá ma dlho nebavila, tu som predal. A keď som si kúpil toho Nissana, som už vedel, že on neostane v sériovom stave. Prvé úpravy boli, že som si dal nalakovať disky. To je taká klasika. Následne som si kúpil športový podvozok, nastaviteľný od XYZ, ten jazdím až dodnes, nemám s ním vôbec žiadne problémy. Exteriér auta som nejako nechcel riešiť, nakoľko ten dizajn predbehol svoju dobu na tom aute a proste sa mi to strašne páčilo. Potom som mal takú menšiu nehodu. Bol to celkom čierny deň, kde sa rozbil predok a bok. A keď sa to všetko poriešilo s poisťovňou, tak som si povedal, však prečo si mám ja postaviť auto tak, ako bolo, môžem si ho trošku personalizovať. Tak to začalo. Kúpil som si predný splitter, zadný difúzor, neskôr aj ducktail krídlo z Rocket Bunny kitu. Auto vyzeralo celkom pekne, aj dobre išlo, každá jedna jazda bola úplne že super. V každom jednom svojom aute som mal porobené audio. To je proste to, čo ja musím mať. Hudba, to je pre mňa dosť veľká vec. Toto tiež nie je výnimka. Celý kufor je zarobený, popri tom je dosť malý, ale ešte teraz je menší, možno jednu kabelku tam dáš. Je tam subwoofer veľký, 2 zosilovače, komplet kabeláž, tlmenie, až od baterky, káble, všetko poťahanie krásne tak, jak má byť, žiadne izoláčky a takéto všelijaké dristy. Všetko podľa bezpečnosti, aby to aj niečo vydržalo. Neskôr ale ma zaujímali tie white body kity, ktoré som videl na amerických videách, proste jak tie auta s tými pobehovali, či to bol Liberty Walk, či to bol Rocket Bunny, alebo či to bol nejaký Wellside. Strašne ma to fascinovalo a veľmi sa mi to páčilo. Odrádzalo ma len to, že musím urobiť taký zásah do svojho auta, kde potrebujem rezať blatníky a takéto veci, ktoré už nie sú návratné. To už nedáš do pôvodného stavu. A toto ma tak trošku od toho odrádzalo. Takisto aj kamoši a mi hovorili, že proste nechod do toho, nerež do toho, ako prejde CZT-káčko, neviem čo. Ale ja som to strašne chcel. Slintal som nad tými videami, pozeral som tie autá a bol som úplne z toho hotový. Povedal som si, že raz to budem mať v garáži. A išiel som za týmto cieľom. Nakoniec sa mi to aj kvázi podarilo. Poľská firma, ktorá robí napodobnenie týchto body kitov, mala tento kit v akcii. Som si povedal, aj keď to na auto nenahodím, za ten peniaz to tam nenechám, proste môže sa mi to zísť, môžem to predať, môžem si robiť hocičo. Keď som to už mal v garáži, tak som už nad tým rozmýšľal, že čo ako bude, s kým to budem robiť, koho mám osloviť. Ja som už v minulosti dal robiť nejaké veci, lamináty, nárazníky od Pali Honderika z Ederik Designu, tak som ho aj týmto oslovil. Povedal, že to spraví, odviezol som mu auto, odviezol som mu celý body kit a vtedy to prišlo. Možno, že by bolo lepšie kúpiť originál, lebo naozaj, keď sme toto rozbalili a keď sa na to pozeralo, tak bolo jasné, že tam bude strašne veľa roboty okolo toho. Dopasovačky, brúsenia a všetko toto možné. Ale povedal, že to spraví. Veľakrát sme sedeli spolu, veľakrát sme sa o tom bavili, aký dizajn, ako to má vyzerať. Nárazník a splitter sa dali dokopy, nárazník sa musel skrátiť o 4 cm, ináč by som ho vláčil na zemi teraz, takže tam bol veľký zásah nutný.
Prahy mi vyrobil kvázi on, dal som mu na to voľnú ruku, len musel sledovať nejakú tú líniu toho auta, aby to aj nejak pasovalo. To dokonale spravil, tam žiadny problém nebol. Zadné lemy sa nalepili, vyvrtali sa, našrobovali sa. Zadný spoiler tam už bol, ten sa len prelakoval a zadný nárazník mi tiež odrezal spodok nárazníka a použil môj starý difúzor, ktorý som tam mal, plus on si dal svoje nejaké know-how, nejaké ideje, ale všetko akože bolo odkomunikovávané, všetko sme sa dohadovali a nakoniec to tiež tak spravil, ako to bolo treba. Naozaj sú tam také prvky, ktoré na tých amerických Rocket Bunnyčkách ani nevidíš. Dodatočné hmlovky, ktoré sa tam namontovali, väčšina ľudí to nechá tam dieru. Máš tam vpredu taká plastová sieťka, ktorá sa naozaj využíva v automotív, žiaden ťahokov, alebo to nechávané prázdne. Proste dizajnovo to je celkom dobre doladené. Toto není fólia na tom aute, ale je to klasický lak matný. Toho som sa naozaj bál. Vedel som, že príde ten čas, keď si ten lak musím vybrať. Nebol som si istý, vedel som, že chcem sivú, šedú, proste niečo tak. Prvá voľba padla na Nardo Grey, čo teraz strašne fičí na oktávkach, na Audinách a na týchto novších autách. Lenže som videl jedno auto, také športové, dokonca Z-ko som videl v Nardo Grey a strašne sa mi to nepačilo. Proste keď som si predstavil, že ten body kit s tou farbou a to sa tam všetko leskne a nebolo to také ono. Tak som to kvázi nechal na Paliho, nech mi niečo odporúči. On aj hneď prišiel s farbou Daytona Grey matná, ktorá sa teraz dáva na R8 a na AMGčka, GTčka. Ukázal mi to na malej vzorke a som povedal, že OK, že toto dajme. Predný splitter, zadný difúzor a spätné zrkadlá dostali čiernu matnú a strecha bola čierna lesklá. Auto má sériový výkon 280 koní a myslím, že 363 Nm. Ja som urobil taký maličký zásah aj do motoru, kde som vymenil vzduchové sanie, mám tam olejový chladič, mám tam výfukový systém od Japspeedu, ale mám sériové katalizátory, kvôli STKčke samozrejme. Výkonovo by sme mali byť niekde na 300 koní. Neviem, nemeral som to nikdy, ale odhad je taký, keď si to zrátame. Čo sa týka brzd, sú tam sériové brembá, ktoré sa dávajú na európsku verziu, 4-piestíkové vpredu, 2-piestíkové vzadu. Podvozok je nastaviteľný, tuhosť výška od XYZ. Ten doteraz vyhovuje. Ja som zástanca týchto statikov. Ja to mám strašne rád, keď tie auta sú nízko a tak jazdia tak nízko. Viem, že to není niekedy zdravé, ale tak je to taký lifestyle. Strašne dlho som jazdil na sériových diskoch, nakoľko to boli racy kované, strašne ľahučké, to auto pod nimi išlo jak gula. Ale prišiel ten čas, že už ma trošku unavili, tak som špekuloval, že aké disky tam dať, akého výrobcu vybrať. Strašný hit bol vtedy Japan Racing, oni boli aj pekné, aj cenovo dostupné tie disky. Ja som sa rozhodol pre model ER30 vo farbe Platinum Red. Predný disk má šírku 9,5, ET-čko 20 v 19 a zadný disk má šírku 11, ET-čko 25 tiež v 19. Pneumatiky sú myslím, že 225 na 35 vpredu a 275 35 vzadu. Trošku sú také rozťahanejšie, ale úplne že fajn. Samozrejme rozdiel je taký, že keď si tieto závodné disky vymeníš za aftermarket disky, tak to auto tak nejde. Toto sa aj stalo. Ešte k tomu ten body kit svojou aerodynamikou tiež pridal niečo, ale není to nič hrozné.
Interiér som dlho nemenil, začalo to úplne drobnými zmenami, že vymenil som pedále za športové, nejaké dizajnovo lepšie, šalpáku som vymenil na menšiu, volant som si nechal prečaluniť, nechal som ho stále sériový, nakoľko je taký malý a strašne dobre pasuje do ruky. Sedačky som ale menil, dával som tam Sparco R100 v koži, plus k tomu trojbodové tie Sparco pásy v červenej farbe a dozadu pribudla taká rozpera, cez ktoré tie pásy idú a proste toto tam všetko drží. Určite plánujem nejaké dorábky na to auto, nakoľko sa to aj teraz dá vidieť na kolesách, že trošku to je taká električka. Mám tam síce rozširovacie podložky, vpredu 3 cm, vzadu 6 cm, čo je už extrém. Nechcel by som s tým takto jazdiť. Teraz budem riešiť kolesa. Kolesa určite chcem trojdielne, strašne sa prikláňam k Workom, ale veľmi ťažko ich človek zoženie a cena je tiež brutálna. Auto ešte teraz stále sadá, takže ten body kit a všetko tie úpravy si ešte musia sadnúť, objavujú sa nejaké chyby, musíme vychytať tie problémové body a ich potom znova opraviť. Takže určite sa budem sústrediť na tú údržbu toho vozidla, aby ostala taká, aká je. Proste keď sa nejaká chyba objaví, bude analyzovaná a bude potom odstránená alebo opravená. Otvorené sú ešte tie kolesá a takisto sa ešte trošku kláňam k tomu vzduchovému podvozku, ale najprv by som musel vymyslieť, že kam to celé dám. Pre mňa je hudba trošku prvoradejšia ako ten vzduchový podvozok, ale nejak to skúsime dať dokopy. Kufor musím dať prečaluniť, nakoľko tá hudba tam už je 8 rokov vnútri, takže tá koženka trošku už vyzerá, má svoje za sebou. A ináč motoricky ho upravovať nejak extra nechcem. Máš tam 300 koní alebo 280, to kvázi stačí. A bežná údržba. Takže hlavne tie kolesá sú teraz také aktuálne. Toto auto je pre mňa naozaj akože veľká výhra, nakoľko naozaj som to vždy strašne chcel, vždy som túžil po takom silnom Japoncovi a teraz ho kvázi akože mám doma. Ku koncu by som sa chcel poďakovať vlastne svojej rodine, hlavne svojej neveste, ktorá ma vždy v tomto mojom koničku podporovala a nikdy mi nehádzala polena pod kolena, nechala ma to robiť. A mám tiež 5-ročného syna, malého Janka, ktorý je tiež mojím najväčším fanúšikom. Dúfam, že táto jeho výchova, ktorej vyrastá v tejto automotív tuningárskej, že na ňo zapôsobí a proste to bude robiť aj on, keď bude väčší. Veľká vďaka mojim dvom mechanikom, Jozefovi Švíkovi a Gabrielovi Tímarovi, ktorí naozaj niekedy našli kuriózne riešenia pre problematiku a pustili sa do takých vecí, do ktorých sa možno iný mechanik ani nepustil radšej. A vždy to perfektne zvládli na jednotku. A jedno veľké ďakujem Páli Monderíkovi a Jarkovi Podradskému z Hederick Designu, nakoľko oni sú zodpovední za to, ako to auto teraz vyzerá. Takže oni dvaja to celé dali dokopy. Proste vymysleli tie postupy, ten know-how a kompletizovali to auto tak, ako som to ja chcel, proste ako som si to ja vysníval. Takže mám to doma a ďakujem. A keby ste mali nejaké otázky, tak kľudne ich dáte do komentárov, ja na ne veľmi rád odpoviem a nezabudnite lajknúť, zdieľať. Ďakujem.